Ahojte Wolfovia, ja vás vítam u ďalšieho videa. Dnes tu máme zostavu z nemeckej Bundesligy a je to tým Borussia Dortmund. Takže sa pohodlne usaď, hoď like, odber a ideme na to. Niko Kovač používa primárne taktiku 3-4-2-1, takže ja to nechcem meniť. V bráne je jasná jednotka Gregor Kobel, ktorý aktuálne má štarty aj za švajčiarsku reprezentáciu. Vysoké lopty sú pre neho lahôdkou, keďže má výšku 196 cm. Dokáže efektívne prenavigovať svoju obranu, navyše má skvelý prehľad o dianí v 16. Moderný brankár, ktorý je známy svojimi reakciami na prudké strely. Samozrejme, má nejaké muchy ako napríklad jeho rozohrávka, čiže kopanie alebo vyhadzovanie lopty nie je najpresnejšie. Táto trojica stopérov hráva väčšinou v takomto zložení: Bensebaini, Schlotterbeck a Waldemar Anton. Z nich je Rami veľmi silný v súbojoch a predvádza tvrdé, ale spravodlivé zákroky. Tiež ho vystihuje silná strela a kombinačné schopnosti. Nemá dobré krosy ani rozohrávku pod tlakom. Nico Schlotterbeck je podľa mňa najlepší nemecký stoper. Patrí medzi najlepších teklerov v Bundeslige. Je ľavák a stabilný obranca a líder na ihrisku. Nemá veľa slabých stránok, ale jeho výkony sú často limitované zraneniami. Anton prestúpil zo Stuttgartu, kde bol veľmi dôležitý člen základnej zostavy. Má solidnú rozohrávku a vie sa vyrovnať s tlakom. Avšak je pomalšie a niektoré zápasy mu nevídu, takže pri ňom máme kolísavú formu. Poďme na kraj zálohy. Svensson pôsobí ako záložník, ale v repre hráva na kraji obrany a v BVB je jeho pozícia niečo medzi týmito dvoma postami. Je oceňovaný vďaka svojej kondícii a množstva odbehnutých kilometrov. Veľmi aktívny v hre a podporuje útok aj obranu. Výhoda je, že je spoľahlivý, lebo odohral zatiaľ všetky zápasy v lige v tejto sezóne. Niekedy môžu prísť problémy s regeneráciou. Ryerson je klasický wingback, ale vie hrať aj na iných pozíciách. Vyrába veľa práce vzad aj vpred a má dobré zakončenie obranných akcií. Seriózny hráč s bojovným duchom, s vysokou presnosťou prihrávok. Síce je menej kreatívny smerom dopredu a slabší v hlavičkových dueloch, ale je najlepší norský obranca. Emre Can je jeden z mojich najobľúbenejších hráčov v Dortmunde a tiež v Bundeslige. Je kapitán, ale posledne mal viac vynechaných zápasov kvôli zraneniam. Tento univerzálny hybrid je používateľný na viacerých postoch v defenzíve. Dobré fyzické parametre a vysoká inteligencia z neho robia veľkého a skúseného lídra. Ako aj Ryerson, nie je to vyložený playmaker a musí si dávať pozor na disciplínu, dostáva dosť kariet. Pascal Gross už má 34 rokov, ale ešte k tomu má problémy s kolenami a pomalšiu dynamiku. Ale musím povedať, že je veľmi pokojný s loptou, čo umožňuje týmu vyvážať loptu. Výborný v presnosti rozohrávky a vytvára veľa šancí, však za minulú sezónu mal 10 asistencia minulé sezóny, aj za Brighton výborné sezóny, aj čo sa týka gólov. Je skôr ofenzívnejší, ale kvalitný aj v defenzíve. V útoku Julian Brandt, ktorý pre veľkú konkurenciu v strede pola bol zaradený do útoku, kde je veľkým prínosom. Pôsobí ako deviatka a ponúka vynikajúcu finálnu fázu. Navyše má nízky počet faulov. Dynamika a defenzívna sila sú jeho slabé stránky. Adeyemi ho chválim za jeho rýchlosť, je radosť sa na neho pozerať. A keď máte takéhoto hráča na krídle, ktorý dominuje ešte aj v driblingu, tak čo si viac prijať. Ešte aj pressing má na vysokej úrovni. V útočnej fázi ale má horšie rozhodnutia a ak má menej priestoru,
tak nie je efektívny. No a najlepší strelec minulej sezóny na záver, Serhou Guirassy, má superovú fyzickú silu. Zapája sa do hry, takže nie je to len deviatka, ktorá len dáva góly. Veľká inteligencia mu pomáha pri výbere miesta a o jeho zakončeniach asi ani nemusím hovoriť. Pri rýchlej kontre môže zaostávať, čo sa týka rýchlosti. Takže máme tu celú zostavu Dortmundu na jednom mieste. Ja si začnem od brankára, takže Kobel, ako som hovoril, jasná jednotka a myslím si, že adekvátna náhrada v prípade jeho zranení alebo v pohároch by som určite toto meno zmienil, je to Meyer. Na stoperoch Benzebajný, Schlotterbeck, Anton. Schlotterbeck nemá náhradníka, alebo ten hrá celý zápas. V prípade potreby Antona môžeme presunúť miesto neho na stred, keby Schlotterbeck bol zranený, a by som dal šancu Anselminovi, nech má nejaké skúsenosti. A Zileho tu máme tiež, ten prinesie skúsenosti a myslím si, že ten by v základnej zostave mal byť, ale ako vidíte, je tu veľká konkurencia, ale aj tak si zaslúži mať veľa zápasov aj minút. Benzebajný ešte je použiteľný aj na pozícii Svenssona, ale myslím si, že jeho štýl hry, tvrdý, je práve na túto pozíciu stopera najvhodnejší. Svensson hral zatiaľ celé zápasy a preto som rozmýšľal, či dám náhradníka alebo nedám, ale máme tu Bayera. Bayer není na pozícii Brandta, o tom sa dostaneme neskôr. Emre Can, kapitán, a samozrejme Job Bellingham, brat Judeho z Realu, a ten práve má zbierať skúsenosti v Bundeslige a myslím si, že jedného dňa z neho bude top hráč, aj keď možno už aj je. Gross, samozrejme po príchode z Brightonu stále kvalitný, Anmeča objav minulej sezóny, výborný defenzívny záložník a výborné stavanie telo. Proste už tuším ešte, keď bol Nuri Sahin tréner, tak už pomalinky sa dostával na scénu a počas Nika Kovača už naplno sa presadil, ale aj tak ho mám v náhradníkoch. Na pravom kraji Ryerson nebude hrávať stále, lebo máme tu Kouta a ten určite bude často zapájaný do hry. Je to proste typ wingbacka brazilského, takže myslím si, že si on tam zaslúži byť. Na pravom krídle to vlastne ako keby bol tu, ale je trochu znížený Adeyemi. O ňom som už hovoril. A Karni Chukwuemeka, tuším, už prestúpil z Chelsea, alebo je na hosťovaní, jedno z toho, tak zaslúži si tu byť. Ja si myslím, že je to mladý hráč s veľkým potenciálom, aj keď nemal posledné sezóny najlepšie, ale určite sa niekedy presadí, či už v Dortmunde alebo v inom klube. Pod Brandtom máme Sabitra, ten by mohol hrať kľudne aj na mieste Cana alebo Grossa, ale je tu veľká konkurencia a navyše v rakúskej repre hráva na krídle, kde sa mu dosť darilo, tak prečo ho nevyskúšať? Práve na tejto pozícii mal byť Bayer, ale zmenil som to, doplatil na to Salih Özcan, ktorý tu mal byť, ale proste nezmestil by sa mi tu. Navyše si myslím, že je to vhodný kandidát na prestup cez zimné obdobie, aby z toho Dortmund mali nejaké peniaze, keď majú takúto konkurenciu, plus ešte nejakí mladí hráči, tí sú tu není, lebo ich až tak nepoznám a asi ani vy by ste ich nepoznali, takže vás to ani moc nezaujíma. Na hrote jasná devina Guirassy a Fabio Silva, myslím si, že dobrý nákup cez leto. Mal byť pôvodne na U21, ale nakoniec ho niečo vyradilo. Ale určite hráč, ktorý možno bude niekedy ťahuňom Dortmundu, takže toho by som si nechal. Toto by bolo z tohto videa všetko. Choď like odber, daj odber King Rolfovi, prípadné dotazy píš do komentov a vidíme sa u ďalšieho videa. Čau.